Dobrá, ne? Ja viem. Fajčím vodnú. Neviem ako vy. Viem, že za 10 mi to napíšete, že fajčím vodnú. Neviem, či bude vidno do tváre, ale fajčím vodnú. Počúvate ten zvuk? Veľké kokoty. Jack Daniels, Deluxe, Riesling, úplne zlý, Fajmanov. Čo vám poviem? Toto svoje si myslel o sebe, že aký je frá. Fajman sa aj sračky nosí. Čo vám ešte poviem? Neviem, budem taký, jak sa to hovorí? Budem improvizovať. Tak no. Dajme to budem improvizovať, čiže poviem vám. To je vodná fajka, neviem či uvidíte. Takže to som ja, hej. Každá vodná fajka, čo máte doma na stole, to som ja. Ja som vás tam je 2658, dajme tomu, približne. CCA sa hovorí. Takže ja som z toho asi 2400 fajek. Čo tam máte, to som ja. Teraz si poťahnem. Takže ja mám doma 4 vodné fajky, takže... Urobím kružok. Tak asi som to šlukol, bo čakajte. A pohode, viete čo? Tretia, teraz fajčíme vlastne citrón. Není môj, ale fajčím ho. A fajčím ho. Idem vám povedať veci. Takže, tu je karbón, tu je alobal, toto je kotol, to je miska. Toto je hrdlo, tu je hadica, ona je taká dlhá, počkajte. Končí tu a je to plišák. Wow, skoro mi padol mobil. To je piči. Tu je ešte váza, dobre? Nalakovaná. Nalakovaná. Ešte raz ho nalakujeme. Takže ideme ďalej. Urobím kružok. Zmestí sa to vôbec na YouTube? Zmestí sa všetko. Ale. Ja som dala dneska 100 MB video. A bolo to za 5 minút. Dobre, ďalej. Mám Jara. Akože trošku. Som mladý chalan ešte. Puberte, jak sa hovorí? Puberte, čo taký vyjebaný puberte. Nevulgárny. Ja proste nadávam. Ja hreším. Ide pozrieť na takého mrzáka jedného, čo hrá poker. On sa volá, že Adrian Steiger, ale on je gay. Ale ja ho za to neodsudzujem. Tu je taký chalán, hrá Facebook poker. Tvoj chorý táto. Čo vraj, jeho chorý táto. Tvoj. Hrá poker. No piči, hneď došiel Denis. A prehral. Tu je ďalší chalán. Rád grgá. Smrdí mu z huby. A jak si ja. Dúfam, že to aj vycítite. To tá kapustnica. A je to kapustnicu. Dobre, my ideme naspäť. Ideme o samote na vodné fajky. Za chvíľu sme tam. Už sme tu. A potiahneme si. Dobre, stačilo by. Alebo nestačilo. Ešte niečo vám poviem. Neviem, čo vám hovoriť, ale... Neviem, niektorí určite, že trápko, nejak poznám, akože je v pohode. Je mi jedno. Neviem, čo vám povedať. Pozerám, na trojke olympijské hry dávajú všeličo, teraz tam je taká pekná baba. Vybrala 4 najcennejšie olympijské medaily a je to v pohode. A tak. Vodná fajka je strašne dobrá vec. Nefajčuj cigarety, cigarety sú strašná blbosť. Nechutí to, nevoní to, je to krátke. Vodná fajka má chuť, je fakt dobrá. Ja keď namixujem dým jak mlieko, neviem, vyskúšam, ukážem vám, či ho budete vidieť. Neviem, či ste ma videli, ja som nevidel ani to svetlo, čo svieti. Teraz môže byť tak cca 4:11. Za chvíľu pôjdem domov, dám to ku vám, uvidíte, čo som robil vlastne. A tak, a ľúčim sa s vami, ja som vodná fajka, zdravím vás, báby, chalanov, všetkých. U mňa doma, ne? U mňa doma. A u takého jedného chalana doma. Grgajúceho. Grgajúceho, vlastne on má penis, ale aj šušku vlastne, to sa volá hermafrodit. Ale mám ho rád. Sám sa jebem. Sám sa jebe, to je aký frajer.
Ja raz dojdem na ten návod, dám to na Google, na vodné fajky všade, dobre? Takže zdravím vás, čaute. Že ty sa niečo povedz nám a ozdrav sa. Neviem čo povedať. Som úplne bez slov. Hambi sa. Hambi sa strašne. Dobre. Pred tými ľuďmi ty kokos, to je strašné. 2688. To je úplne piči, to je horšie ako na zápase. To som ja, vodná fajka, zdravím vás, čaute chalani. Pozadne olympiáda. 5 minút.